Neuveriteľný zážitok čakal pána Petra na Ukrajine. V sobotu predpoludním si tam zašiel, tak ako mnohí Slováci, natankovať do auta lacnejší benzín, ale domov sa vrátil pešo. Na ceste ho totiž zastavili ukrajinskí policajti a dali mu fúkať. A teraz dobre počúvajte, do novinového papiera. Hneď mu aj oznámili výsledok a to, že je opitý. Auto mu vzali. Toto je obyčajný novinový papier. Fúknutie doň je ale podľa Ukrajincov jedným zo spôsobov, ako zistiť, či vodič pred jazdou pil. On zobral taký časopis, noviny, čo tam stočil do levíka a fúkaj. To som zobral, fúkol, dal mu, on ty pil. Takto nezvyčajne urobili ukrajinskí policajti skúšku na alkohol u pána Petra. Meranie alkoholu fúkaním do novinového papiera je aj na Ukrajine viac ako neštandardný postup. Hneď ako Peter zistil, že policajti nežartujú, fúkol do novín. Podľa jeho slov mu na základe tejto absurdnej skúšky zakázali sadnúť späť do auta. Pri porušení správneho poriadku Ukrajiny je totiž možné auto nielen zadržať, ale aj skonfiškovať. To tak, jak u debilov. Oni mi berú auto, lebo že som pil. A hovorím, fúkal som do novín. A keď mi povedal, že mu zobrali auto, nesampel som si myslela, že nejaká mafia alebo nejaká zberba, alebo ja neviem. Peter čakal, že pre ňo príde mama, ale po 2 hodinách mu Ukrajinci dali fúkať do prístroja, ktorý ale nevyzeral ako tie naše. Ale tam neboli, jak naše prístroje, príklad 000. Tam boli také písmenka. Úrady ale tvrdia, že Peter pil. Pri teste mu zistili alkohol. Túto informáciu potvrdil náčelník oddelenia štátneho dopravného inšpektorátu v Užhorode. Peter ale po vážnej dopravnej nehode berie už niekoľko rokov špeciálne lieky a alkohol vôbec nepije. Ak má slovenský občan akúkoľvek indíciu na neoprávnené zaobchádzanie, je potrebné kontaktovať našu diplomatickú službu. V tomto prípade je to diplomatická služba veľvyslanectva v Kieve. Peter je odhodlaný celú vec riešiť súdnou cestou. Pre televíziu JOJ, Katarína Kleknerová.